ja som z hľadiska teda napríklad triedy v škole vždy patrila medzi takých zastancov našich ľudských práv ako žiakov, keď bol nejaký deň, ktorý sme si mysleli, že nemáme písať písomku, tak som bola tá, ktorá som sa podstavila pred učiteľa alebo pani učiteľku. Povedala som, že dnes je sviatok náš, neskúšajte nás. Demokratický právny štát je založený na tom, že dáva základné práva a slobody, ktoré prináležia každému, bez ohľadu na to, kto aktuálne je pri moci, tak na dohliadanie týchto súvislostí je práve vytvorený Inštitút verejného ochrancu práv ako inštitúcia ombudsmanského typu. Aj silnejší sú ľudia, aj oni majú práva. Neznamená to, že právo silnejšieho patrí medzi základné ľudské práva. Najťažšou úlohou v činnosti verejného ochrancu práv je práve nachádzať ten adekvátny spôsob, akým prinášať tú myšlienku, ktorá je zakodovaná v tých základných právach a slobodách v tom aktuálnom stave spoločnosti. Je to práca, pri ktorej viete reálne pomôcť konkrétnemu človeku, ale aj väčšej skupine ľudí. A keď sa to podarí, tá energia, ktorá z takéhoto výsledku pramení, tak tá nielen mňa, ale všetkých mojich kolegov a kolegyne v ofise dobíja. Pri každodennej práci verejného ochrancu práv si uvedomujem hodnotu slov, ktoré sme si ako maturitné motto zvolili na gymnáziu. Čím viac vieš, tým buď menej chladný. Cudzí osud nech ťa boli viac než vlastný, nedaj ho ako cenu do tom boli. Veď žiješ, aby iní boli šťastní.